ty sa ma opýtaš, ja ti odpoviem, skús. Kam ideš? Dnes odpoviem celou vetou. Ešte raz. Dobre. Kam ideš teraz? Dnes, takže celou vetou. Dnes ideme za youtuberom Selavým. Selavým. Čo ideš točiť? A s ním? Ideme točiť 5 sekúnd. Najlepšie bolo ísť teraz doprava. Je tebe zákaz. Ty si... Ty si kokot. Ty robíš, že to není. Opýtaj sa tých, čo bol vidieť, že to zakáž. Teraz, Bekim, ty vloguješ? Áno, som vloger. Ty si youtuber, že? Presne. Chcel by som mať strašne veľa fanúšikov ako ty. Áno? Mhm. Podľa mňa máš viac. Mám. Máš aj loptu, prosím ťa, na ten koš? Mám. Mohli by sme si to šlo zahádzať? Horeš? Daj mi do výskoku. Vedľa. Asi že. Nechceš házať? No už nie, ma to nebaví. Čo je táto vymaluj? Aha. Chceš vymalovať? To je tvoje? Nie. Kamoško, ty ideš vo veľkom. Pozri. Selavý. Ty si Selavý. Selavý? To sú tie čiry, to som si pozeral. Hej, aha. Chceš ochutnať? Daj. Chutnal si to? Ktorú máš? Jebe, že to ti musí... Tá je tá najmenej štipla. Vážne? Hej, ale štipe fakt, akože neviem, chceš nejaký štips k tomu alebo niečo? No dojez niečo. Lebo sami si to nedá vrieť, to ťa jebne. Fakt? Ježiš, bodaj by ho jeblo. Počkaj, dám si taký väčší. Ty si to chutnal? Všetky? Áno, áno, áno. Však, ale fakt daj si toho málo. Ne, ty sa tam vyleješ celé, zajebeš sa celý, fakt. Máte to, ja ti to tam dám, ukáž. Lebo to je... Umyval si ruky, nežiš? Kvieti som ich, ne, že tam budem cítiť Lojza. Možno, hej. Nedávaj teda veľa. Čiže Lojza. Dobre, dobre. Ty ho hodaj, no. Toto je úplne, že pohoda. Fakt? Pohode. To je najmenej pikantná. Mhm. Táto má 150 tisíc z tých jednotiek a tá najviac má 800 tisíc. Chceš to vyskúšať? Myslím, že nie. Ale už sa prestáva. Hej, tak ešte počkaj chvíľu. Ona nábehne potom zase. To je hovado. Tri stoličky. Že keby som si chcel sadnúť. Povedz tri vety, ktoré ti mama hovorila v detstve a zistil si, že mala pravdu. Bekinko, dávaj si pozor, Bekinko, nechod na bicykel, Bekinko, dopapaj všetko jedlo.